Keby som mal začať doma, tak sú to také veľké postavy slovenskej a československej histórie. Určite je to Tomáš Garrigue Masaryk, prvý prezident Československa, pretože to bol človek, ktorý mal ohromnú charizmu, dokázal veci pomenovať, dokázal sa teda postaviť tvárou v tvár veľkým výzvam, dokázal byť ohromný zjednocovateľ, dokázal okolo seba zjednotiť veľa ľudí, dokázal myslieť perspektívne. To bol človek, ktorý hovoril, potrebujeme 50 rokov, aby sme tú demokraciu pevnejšie zakotvili, to všetko platí akože dodnes. A bol to v tomto smysle slova zakladateľ teda Československa na poloslovák. A isté, že mal aj vo svojom správaní niektoré kroky, s ktorými ťažko bolo súhlasiť, ale to bola charizmatická veľká postava, ktorú potom komunisti úplne vygumovali, alebo snažili sa vygumovať. Ja si myslím, že to Havlovo prezidentstvo vlastne nadviazalo na tú Masarykovskú tradíciu a v tomto zmysle slova Václav Havel, prezident Havel, bol človek, ktorým som mal aj ja osobne veľmi blízko po skončení teda toho môjho účinkovania ako poradca federálneho prezidenta. Sme sa pravidelne a často stýkali, nie len ja, ale aj s ostatnými priateľmi zo Slovenska. Pravidelne sme tam chodievali, po voľbách 98. jeho prvá cesta neformálna vieda na Slovensko a to zorganizovali občianske organizácie. Tak, a tie styky trvali dlho. Zhodou okolností posledné verejné vystúpenie, na ktorom sa Václav Havel zúčastnil, to bol ten deň, keď na obed prijal Dalajlámu a potom podvečer dostal cenu Jána Langoša za ľudské práva. Pokiaľ ide o ľudí zvonka, tak ja som už od detstva mal nejak blízko k Amerike. Je to možno tým, že aj mal som tam veľa príbuzných, alebo že som ako ešte tínedžer dosledoval druhú svetovú vojnu a strašne som fandil tým spojencom. Bolo to úžasné, že keď Američania do tej vojny vstúpili, tak rôznym spôsobom ma Amerika oslovovala, či už to bola americká kultúra, ale možno hlavne taký ten nikdy sa nekončiaci proces nových začiatkov, taká tá schopnosť povedať, áno, padli sme, ale zdvihneme vlajko, ideme ďalej. Taká tá schopnosť mať kombináciu na jednej strane úžasnej a ohromnej vízie a idei, ktorá znova a znova prichádza. Raz je to Great Society, raz je to New Frontier, raz je to proste nejaký vklad do pomoci demokracii vo svete, a ktorá sa zároveň aj kombinovala s istou schopnosťou urobiť veci, s tým takým pragmatizmom. Hej. Tak v tomto zmysle slova mňa Amerika veľmi ako inšpirovala tých ľudí z Ameriky, ktorí boli teda takéto postavy, tak tých by som, teda dá sa povedať, že mohol menovať viac. Boli medzi nimi niekoľko amerických prezidentov, bol medzi nimi určite Martin Luther King, ktorý predstavoval pokračovania toho amerického sna v tejto jeho podobe. Tak ak mám hovoriť teda o takých občianskych alebo politických lídroch, tak toto boli ľudia, ktorí ma inšpirovali, ktorí mi niečo dali. A potom tom neuveriteľnou senzitivitou, povedal by som, vnúknutím toho, čo bolo aj treba ľuďom povedať a čo bolo treba, ako bolo treba ľudí osloviť a aj ako bolo treba potvrdiť, že sú isté večné hodnoty, na ktoré sa nedá zabudnúť, nedá sa pošliapať, tak aj Ján Pavol II práve s tým jeho, nebojte sa, s tým jeho kľúčovým posolstvom, ktoré inak povedal na Slovensku, tam bolo skoro 1 000 000 ľudí na puti. On nepovedal, nebojte sa Mečiara, on iba povedal, čo musí povedať Svätý Otec a kňaz v nadväznosti na Bibliu, samozrejme, nebojte sa. A to bolo úžasné posolstvo a z neho teda tiež vyžalovalo veľmi v tomto zmysle sa